My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku a uh -huh. Kmotrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou barmošovou uh -huh. v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie joj o zákulisí našej práce. TV Yoy Newsroom vo všetkých podcastových aplikáciách. Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj naše diváctvo a poslucháčstvo a ja teda špecificky aj našich divákov a poslucháčov a Peter. Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. E, oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. My sme sa tu minulý týždeň lúčili s tým, že sa striedame vo víkendových košiciach. Ty si tam Presne, bol týždeň tak. predtým. Dva večery po sebe si zatváral Koloseum. rokový klub alebo pánkový klub Koloseum, aby ma potom najbližšie neukamenevali v tom Koloseu. Ja som tam mal štvor, takmer štvorhodinovú verejnú mudrovačku. Nebola tak plánovaná, ale ľudia sa pýtali a nebol dôvod to ukončiť. A potom som sa tam ešte chvíľu zdržal a pochopil som, prečo sa debe v tom kolosovu tak páčilo. No povedz. Teda ja mám svoje po, vlastné typy, samozrejme. Pozval som svojich priateľov, e, ktorí si dali nejaké tri alkoholické, tvrdoalkoholické nápoje. Jeden z toho aj taký, tej, že vyššej kvality, plus tam bolo nejaké nealko. Ja som si objednal veľkú sódu, pol litrovú. Nech, nech sa tiež dám dole ten, ten večer. A nádherná barmanka mi povedala, že... 7,50, ale ja platím všetko, veď 7,50, ale za všetko spolu 7,50. Už rozumiem, prečo si sa dva dny liečil po návšteve Košic. No neviem, či to neboli aj tri dni, ale podľa mňa toto nebol teda ten hlavný dôvod, prečo sa mi tam tak páčilo, hoci mohlo to k tomu prispieť, hej, že som sa ráno pozrel do peňaženky a nebola až taká povysávaná. Je, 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 to inak naozaj unikátny klub, kde hrali naozaj že veľké svetové kapely, čo je, keď sa tam človek prvýkrát pozrie, tak mu to tak hneď nedobie. Je, je, to taký DIY klub, že všetko, čo tam vidíš, naozaj tí ľudia postavili vlastnými rukami, ale v, vrátanie veci ako sú stoly, stoličky, strecha, schody, ako naozaj aj komplet. Zároveň bol ten víkend v Košicech taký celkom drsný, cítiť tam napätie, sa dá krájať medzi ľuďmi. Mnohí sa už rozprávajú len o tom, že koho každého pôjdu vešať po voľbách a už sa na ne hrozne tešia. Ta, tam sa ľudia naozaj tešia na 30. september, masovo je to cítiť. Ja som nebol v Košiciach v rodnom meste ani 10 minút, keď ma chcel niekto mlátiť, lebo ma spoznal. A ten človek nemal veľkú šancu ma zmlátiť, keby som sa rozbehol a pokusil by som ma chytiť. Možno by chudák zomral na infarkt a ja by som mal potom na krku neprimeranú sebaobranu. Ale, ale teda stalo sa to a predtým sa to nestávalo. Čiže je cítiť jednak, že tí ľudia sa tam, že istá časť populácie sa už cíti veľmi na koni, že my sme víťazi volieb. A je to teda tá časť populácie, ktorá si chce vyrovnávať účty a od teda sa už teda môžeme priamo premostiť k tomu, o čom sa chceme rozprávať k politike. Áno, hneď premostím, len jednu poznámku si k tomu ešte neodpustím, že ja som tento typ skúseností v Košiciach nemal, to môže byť spôsobené, tak poprvé si vymieniame akurát tak anekdotické skúsenosti, po druhé, ty si tam zrejme o niečo známejšia osobnosť, takže mňa ja tam myslím, že pozdravil akurát jeden občan a to bolo tak, že o čtvrtej nad ránom pri odchode z toho kolosa a teda veľmi priateľský, čiže ak sa náhodou pozera, tak ho aj pozdravujem a, a môžeme prejsť k veci. My sme okrem iného minulý týždeň sa dotkli aj toho, čo si myslíme, alebo čo si ja myslím o pravdepodobnosti, že Peter Pellegrini s jeho hlasom neprekročia ani len 5% hranicu, lebo ten pokles a hlasu je zrejmý. A od boku som strelil, že ten kurz lebo aj stávkové kancelárie to nejako odhadujú. Že Keď by mal si byť ani tak... nebol istý, či na to otvorili stávku, že je to tak nepravdepodobné, že by sa nedostal do parlamentu. Je to, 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 že to, to je si nie si spomínam. istý, ale, ale sa... že keby teda bol, bola tá stávka otvorená, tak kurs tak niekde od 50 do 100 si tá, tak som to hádal, a odrazil som sa od toho, že KDH v roku 2016 najprv bol kurs to, že sa nedostane do parlamentu a potom 50 a to teda mali výrazne nižšie preferencie úplne vždy, ako hlas e ešte aj teraz. No a bezprostredne potom, ako som sa vrátil, zo štúdia, tak hneď som sa pozrel a tie kurzy boli oveľa bližšie tomu, čo si hovoril ty. Boli medzi 13 a 15. Medzi tým sme ešte mali vývoj, toho sa dotkneme, takže teraz sú tie kurzy takže medzi 8,5 a 10,5. Čiže... Včera mi niekto večer posielal, že keď budeme dnes miešať kávu, že on našiel niekde kurz, myslím, 9,5 alebo 8,5. To, to by tak sedelo zhruba. No, čiže stavkové kancelárie to vidia tak, že takto férový kurz by tým pádom bol niekde 11, 12, možno 13. Takže to vidia ako vlastne realistickú možnosť. Stále sice veľmi málo pravdepodobnú, ale možno na úrovni 7, 8, zhruba toľko percent. Čo sú udalosti, ktoré sa dejú v zásade bežne, hoci si to celkom neuvedomujeme? No, uvidíme dá sa staviť na kurz? Myslím, ako, že dá sa staviť na to, že aký bude vývoj kurzu v stavkovej kancelárii? Asi nie však. Svojím spôsobom sa dá, pretože, a to už tu teda ideme do, do, hazardného okienka, dúfam, že nebudem obvinený nejakými dobrými ľuďmi, že, že kazím ľudí a navádzam ich na zlé chodničky, ale, ale, ja mám gambling a hazard pomerne rád v takomto zdravom rozsahu, aj teda ak existuje niečo ako zdravý rozsah. No a Môžeš si staviť tým, dnes máš takú možnosť, že si môžeš vybrať stávku predčasne. Že ako keby ten bookmaker, ty si staviš pri nejakom kurze, hej strelím od boku 10 na, na to, že... Peter Pellegrini sa nedostane do parlamentu a ten kurz medzičasom klesne na 5. Takže ten bookmaker ako keby znova vypíše nejaký kurz, to by sa tak dalo nazvať, a ponúkne, že od teba ten tvoj tiket kúpi. Hej, ty ak si tam dáš, že 100 eur, mal by si pri kurze 10 výhru 1000, tak on ti neponúkne síce 500, hej, ako by sa niekomu mohlo zdať, ale možno nejakých 200-300 eur ti ponúkne a ty to môžeš predať. Čo je svojím spôsobom stávka na pohyb kurzu. A aj Aha. keby ti to neponúkli, tento odkup, lebo sú aj také zlomyselné stávkové kancelárie, ktoré to neponúkajú, tak to môžeš urobiť tak, a to je o niečo menej výhodné, že si stavíš na tú druhú možnosť. Vieš, lebo keď jedna strana kurzu klesá, tak tá druhá stúpa, no tak si to vlastne zahedžuješ, alebo je to nejaký spôsob arbitráže, sa tomu hovorí? O tomto som viac počúval v rámci menového obchodu Forex a podobne, ale okay, lebo ja si myslím, že ten kurz ešte pôjde dole. No, môžeš to skúsiť. Nie je to náročné, už niektoré osoby som v tomto type získavania imania zaučil, môžem aj teba. Ja teda tak nejak z princípu sa vyhýbam stavkovaniu a hazardu a e, gamblingu. A, a teraz mi už ten kurz príde taký, že nezaujímal, keby bol 50 alebo 100, tak ako hovoríš ty. Akože ja by som niekde z toho rodinného rozpočtu, že tisíc eur by som vytlačil, vieš. A keď, keď tam nebude, tak to je už, že sa to oplatilo. A keď nie, tak to síce polí, ale nejak to prežiješ ešte. Opäť ti tu musím dať trošku edukatívne didaktické okienko. Oni by tých tisíc eur s najväčšou pravdepodobnosťou od teba nezobrali. Aha. Ty, ty, veľa ľuďom sa to zdá, hej, že vidia takéto atraktívne kurzy, tak, takže že ako by sa to vyplatilo, ale stavkové kancelárie sú v týchto veciach v peniazoch dosť opatrné a špecificky napríklad v tých politických stavkách, lebo to, to nie je ako by som to povedal. To je vec, o ktorej ty môžeš mať veľmi veľa informácií, špecificky na Slovensku. Nestávkuje tam až toľko ľudí, to znamená, že ty vieš tú stranu že strašne prevážiť. Hej, že tá, lebo stavkové je aspoň ako ja si to predstavujem, že ten model je založený na tom, že ty vlastne navyberáš peniaze na všetky typy udalostí, zobereš si z toho nejakú, ja neviem, 2-3 až 5 percentnú maržu a bez ohľadu na to, ako to dopadne, tak ty si v pluse. Akurát v okamihu, keď ty by si si stavil pri kurze 100 tisíc eur na na to, že hlas sa nedostane do parlamentu, tak ty by si to drasticky prevážil a na tej druhej strane by sa neobjavilo toľko peňazí, aby im sa to vyplatilo. A všeobecne to proste bookmakeri nemajú radi. Predpokladám, že by sa ti tam objavili také hodinky, alebo predpokladám, že cez by si to stavoval a tam by sa pripojil živý bookmaker a on by zvážil, koľko je ochotný od teba Zobrať v tomto prípade, by, myslím, že povedal, že vieš čo, zoberiem si tú stávku tak za 20 eur. Takže Aha, to, toto by bolo, ti tak Tak ponúkol. to sa naozaj vôbec neoplati stávkovať na politiku v tom prípade. Dobre, týmto je dilema vyriešená. Aj tak neviem, či by sa to u mňa nemohlo brať do nejakej miery ako neetické správanie, keďže predsa my máme o politike trochu viac informácií ako bežní typujúci. Alebo ani nie informácie, ale viac ju sledujeme. Teda, robíme to profesionálne, čo je taká neférová výhoda, nie? Ako sa vezme? No tak... Ani futbalisti by nemali stavkovať na futbalové zápasy, ani keď v nich nehrajú, či? Toto napríklad presne neviem, že či ani keď v nich nehrajú. Samozrejme, keď v nich hrajú, to je akož absolútne no go, lebo to je proste porušenie všetkých zásad. Tu na to máme aj nejaký zákon, ktorý sa tohto dotýka a myslím, že špecificky v prípade politických stávok pozná kategóriu, myslím, že politicky exponovaných osôb, ktoré sú potom z tohto stavkovania pep. vylúčené. Mm -hmm. A to sú napríklad politici, sú to príbuzní tých politikov alebo ľudia, ktorí pracujú na nejakých pozíciách v štátnej správe, ak sa nemýlim. Nech ma niekto opraví. Ale myslím si, že, že ľudia, ktorí sa intenzívne zaujímajú o politiku, tak tí z toho vylúčení nie sú. Mm -hmm. no. Ja by som si naozaj bol stavil pri výhodnejších podmienkach na to, že sa Peter Pellegrini nedostane do parlamentu, pretože on evidentne robí všetko preto, aby tam nemusel byť a trpieť. E, mám normálne pocit, že on si povedal, že už keď, že, že nemá zmysel zúčastniť sa, hej. keď to nemôžem vyhrať, tak e, že dokráčam ten maratón, ale už ho iba tak, že dokráčam, nebežím. Je mi jedno, že nedobehnem v limite a že nedostanem ani na konci v cieli, že banána, fľašu vody, že už, že už, zbalia v podstate tú cieľovú rovinku, kým tam ja dokráčam. Lebo teraz e, kolegyňa e, monitoruje kampaň na sociálnych sieťach a ja ich k tomu zvyknem tak akože krátučko len zamudrovať iba cez mobil nejakých pár viet. E, čiže Mám trochu prehľad o tom, čo sa deje v kampani na sociálnych sieťach, respektíve má, mám ho vďaka Lenke Ježovej na štandardne dobrý, lebo ona to odmaká, že, že, naozaj posťahuje všetky tie memečka, videá a všetko, čo, čo, chodí na sociálnych sieťach a pošla mi to v jednom balíku naraz. Čo je veľmi praktické, nemusíš to tam preosievať, hľadať, filtrovať, ráno ti to príde a, a pozrieš si to. A ja keď počúvam ľudí z hlasu, nech rozprávajú o čomkoľvek, ja vždy zabudnem, že pr moja prvá reakcia je jasne, že smer, toto je ich agenda a potom sa zbadám, že a, ale to nie je smer, to je hlas. A, a keďže na tých sociálnych sieťach ty v podstate, ja aj ja rozumiem, že vlastne tie inteligentnejšie kampane na sociálnych sieťach, oni sa nepokúšajú riešiť nejaký vecný politický obsah. Lebo sociálne siete sú dobre na prácu, naozaj, že s nižšími emóciami, s púdmi, ale nie na vecnú argumentáciu. Na no to sa, naprosto sa nehodia, hlavne tieto nejaké kampaňové videá a, a slogany a, a memečka. Čiže tam naozaj tí, ktorí to robia dobre, oni útočia úplne primitívne na púdy, na emócie svojich voličov a v podstate tá emócia, na ktorú útočí Peter Pellegrini, automaticky naháňa voliča Robertovi Ficovi. Že, že to je čarovné. Je, je, je to krásne. Je to, je to hrozne zábavné to sledovať. Ja viem, že to myslíš s nejakou dávkou irónie, to keď vravíš, že... Vôbec že... nie. Ja, že... ja tam na, na nikom nemám svoje že žetónia. Mne je jedno, ako dopadne trebar z Peter Pellegrini. Myslím to, že Petrovi Pellegrini mu, že už je to jedno, hej, že keď to ja nevyhrá... Tam si myslím, že istá tá, tam som dávka, bol ironie, ironicky, ale pôsobí tak teda, ako keby mu to už bolo jedno. Tobárs aj nevylúčujem. Ja si viem predstaviť, aká je tam panika, chaos toho vyplývajúca, aj nejaká krčovitosť, vieš, potom v tej panike aj narobíš všelijaké sprostosti, alebo si uvedomuješ, že si v panike, tak nechceš narobiť sprostosti, tak pre istotu sedíš a pozeráš sa do steny chvíľu, aby si sa upokojil. Keby toto boli vydržali robiť až do 30. septembra, možno by na to neboli až tak zle, ako sú dnes Možno áno, chcel som inú vec povedať, že hlas sa z tej súťaže odhlasovať nechce, hej, že, lebo to ešte poviem, že prečo im ide aj o iné percentá ako len o víťazné, ale vyzerá to tak, že ich z tej súťaže odhlasuje ten volič. To je to, čo som tu už povedal viackrát a sme sa na tom myslím zhodli, že keď si založil hlas ako premiérskú stranu, ako pretendenta na premiérskú funkciu, ktorý je rozkročený niekde medzi nejakými extrémami v okamihu, keď ty strátiš ten premiérsky potenciál, ktorý ak nie definitívne strátil, tak s tým má obrovské problémy, tak je to proste začarovaný kruh. Ty, ty voliči proste od teba v tom okamihu odídu, lebo oni ťa volili preto, že ty si víťaz a potenciálny premiér a v okamihu, keď ním prestaneš byť, tak tak si, si v nejakej miere strátilo právo na existenciu, tak povediac. A, a prečo som vravel to, že im ide o nejaké percenta? Lebo to, čo ty si vravel, že vlastne len nejak to došolícha do tých volieb a, a dej sa vôľa Božia, to by platilo, alebo platilo to donedávna, kým ten hlas mal v zásade zaručenú účasť v koalícii. Že nevedel si nakresliť naozaj nič, čo by ako tak pripomínalo nejaký, že minimálne konzistentný politický spolok bez hlasu, ale a teraz možno trochu premostím na čerstvý prieskum NMS. A my sme sa o tom vlastne tiež aj bavili minulý týždeň. Že ja som začal uvažovať, a čo keď sa náskytne scénar, že Fico napríklad už ten hlas potrebovať nebude? E, áno. E, ja som sa ešte chcel trošku vrátiť, že vidím tom aj to, čo hovoríš ty, že to je časť problému Petra Pellegriniho, že on sa profiloval ako víťaz volie, že ľudia si radi stavia na víťaz, ale ja tam vidím ešte jeden aspekt, že existuje nejaký objem voličov a podľa mňa nie je malý, ktorý by v podstate rád zachoval status quo spred vraždy Jana Martiny. Že to teraz ľuďom pripadá ako zlatý vek v podstate. Lebo ešte potom prišiel COVID, vojna, mm -hmm. Matovičová chaotická vláda. Čiže to je tam, kde vieš ten svoj spomienkový optimizmus, že vlastne do toho okamihu nebolo tak zle. Ja vám, A on trpači. vyzeral ako, ako keby nositeľ toho odkazu, toho smeru, ktorý ešte nebol úplne zradikalizovaný. Čiže keď si povieš, že chcel by som aj zostať na západe, ale, ale tak nejak s našimi národnými špecifikami aby nás neprišli zožrať lesby a medvede, alebo teda zožrať lesby a znásilniť medvede, tak ten Peter Pellegrini je taký, že stavka na istotu, že on to tak udrží nejak, že to, to, to ťapákovské v nás, že nechceme sa mať horšie, ako sa máme dnes, ale nemusíme sa mať oveľa lepšie, takto sme to robili tisíc rokov, takto je to fajn. A on od toho odišiel. Lebo, lebo medzi tým sa Robert Fico že brutálne zradikalizoval a v okamihu, keď on si myslí, že s ním potrebuje súperiť v tomto, tak on už nemá voliča, pretože... A toto podľa mňa, veľmi zle odhadli, pritom je to triviálne v tom hlase, že nikto nie je lepší Fico ako Robert Fico. To pripúšťam. Len som chcel k tomu dodať, keď som sa... Že to obdobie, presne pred vraždou Jana Kuciaka Martiny Kušnírovej a, a, a to politické prostredie, špecificky reprezentované smerom, tak ja tomu hovorím ako kódové označenie, že starý smer. Hej, to pre, presne to, čo ty si vravel, tá, tá tzv. rustikálna sociálna demokracia, ako hovoril kedysi nebohý Pavol Paška, aj vlastne ten pri najmenšom verbálny, ale veľakrát naozaj aj, aj reálne uskutočňovaný príklon na západ v zmysle, že sme konformní s tým, čo robí Európska únia a samozrejme, že doma si pofrfleme a tak, ale aj urobíme to, čo chce NATO. Ja neviem, ten reverzný tok na Ukrajinu, viackrát sme sa o tom rozprávali, alebo keď povedia, že dobre, stiahnete si vojakov z Iraku, ale pošlete ich 5 krát toľko do Afganistanu, tak fico jasné, deal, vybavené. Toto bola éra toho starého smeru a, a možno je to paradoxné, že potom Peter Pellegrini mal byť nejaký čas nositeľom toho tzv. nového smeru, vieš, vo voľbách 2020, pričom v skutočnosti on teraz presne sa usiloval byť starým smerom, potom čo z neho odišiel a nový smer je v skutočnosti Fico, to ten zradikalizovaný. Je, to, uznávam, že trochu domotané, ale áno, Peter Pellegrini podľa mňa by mal asi najväčší úspech v tom, keby vedel dôvery hodne byť nositeľom toho starého smeru, ale to sa asi nejakým spôsobom pokazilo. Už podľa mňa to pokazil on sám svojim zmetkom a neschopnosťou taktne mlčať vtedy, keď treba mlčať a respektíve možno sa neozvať vtedy, kedy by sa bolo treba ozvať. Nemá on podľa mňa úplne najlepší politický inštinkt v konečnom dôsledku vieme, že on síce bol vo vysokých funkciách, ale nikdy on nebol predsa známy tým, že on je ten veľký politický zabíjak a korunný princ v smere, ktorého si tam chovali, že jedného dňa náhradí. Vod som to tam boli úplne iné tváre. On, on, bol také východiské znúze. A ja si pamätám, keď niekto, že naozaj že z blízko z prostredia smeru, keď keď bol Robert Fico nutený odísť a oni hľadali niekoho, kto by ho mohol nahradiť do dovládnuť do konca toho volebného obdobia a prišiel s menom Peter Pellegrini a som sa ho opýtal, že či, či už naozaj že úplne v tom smere padli na hlavu. Že, že to nemôžu myslieť vážne. On povedal, že nie, nie, pekná papuľa, to bude fungovať. Ja som mu neveril a fungovalo. Ale oni sami si ho vybrali preto, naozaj smeráci, že pekná papuľa. Citujem, to ja by som ho takto úplne nenazval, ale naozaj Sympatická tvár, jamky v líčkách, kultivovaný prejav, potrebujeme upokojiť vášne, on je na to dokonalý a on tam tak nejak zostal. Ale my, my vieme, že Peter Pellegrini nie je rodený štátnik, nie je tu brilantný politik, nemal ten politický inštinkt zabijaka, ktorý ide tvrdo po pomoci a vie, ako to má robiť. Čiže on v podstate, podľa mňa, dopadol tak, ako bol predurčený a ja si teda priznávam, že toto som úplne ne správne neprečítal, lebo bolo jedno obdobie, keď som ja naozaj veril tomu, že on by možno mohol tie voľby aj vyhrať. Ale ja si myslím, že toto bol od začiatku, že nesprávny predpoklad v jeho prípade. O, to ja som opatrný. Ešte sa vrátim teda k tomu, čo ty si vravel. Mne sa tu <laughs> ťažko aj rozprávať také slovo, ale dobre, tá, tá pekná papuľa, ono to malo aj nejakú politickú logiku, keď sa vrátiš do toho roku 2018, lebo ten smer nebol už v pozícii, že ako on si povie, tak bude. Vieš, Robert Fico odchádzal a vlastne aj Robert Kaliňák z funkcie preto, že si to vyžiadal istý oranžový koaličný partner, teda most, Bélu, Bugára. To znamená, že aj, aj tá náhrada za Fica, ktorá by v inom čase bola logicky Robert Kaliňák ako prvý, ti samozrejme nápadne prípadne tie ďalšie kádre ako Pavol Paška napríklad, ale v tej situácii to bolo nepriateľné, musel tam prísť niekto, ako keby, aj, aj pre tú druhú časť spektra v zásade nesmerácku, alebo to, čo reprezentoval v tej vláde most, niekto priateľný a, a vlastne veľa iných alternatív ako Peter Pellegrini si tam nemal. To, tam tá logika podľa mňa bola pochopiteľná, takže aj, ani by som im to nevyčítal, že či padli na hlavu, alebo tak boli v časovom tlaku, musel si rýchle nájsť nejaké riešenie a, a toto sa mi zdalo pomerne logické. A čo sa týka toho, že od začiatku bol nesprávny predpoklad, že hlas, respektíve Peter Pellegrini, vyhrá voľby. Tam som opatrnejší. Ja som to riziko vnímal, myslím si, že aj som patril k jedným z prvých, ktorí na to upozorňovali, že oni sú prví, lebo sú prví a v okamihu, keď prvými nebudú, tak to bude problém. Ale nemyslím si, že to bolo niekde zakódované a napísané vo hviezdach, že sa to musí zrútiť. Podľa mňa sa to uhrať dalo, alebo vonkajšie okolnosti ti mohli viacej prijať, keby napríklad voľby boli... V politicky normálnom termíne, či už by to bol vlastne po tom, čo kedy vláda stratila väčšinu, to bolo v septembri, tak vlastne sa voľby mohli konať, ja neviem, v decembri alebo v januári, alebo dobre, keď už teda tá vláda definitívne padla, tak sa mohli konať v máji, čo možno ešte všetko bol čas, kedy hlas Petra Pellegrini ho mohol uhrať oveľa lepší výsledok. Ale mohli mať veci úplne inú dynamiku a ja dokonca nespochybňujem to, že sa to dalo uhrať lepšie. Otázka z nieči, či by to dokázal Peter Pellegrini uhrať lepšie. To už je brebus, na ktorý asi nenájdeme odpoveď. Môžeme si myslieť to alebo to. História si bude pamätať len volebný výsledok. V podstate je úplne jedno, ako k nemu Peter Pellegrini dospeje, aká veľká pohroma to bude. Ja si už teraz naozaj myslím, že to bude veľká pohroma, ešte pred niekoľkými týždňami, pretože rádovo pred dvoma mesiacmi som si ja hovoril, že naozaj to môže dopadnúť, že tam bude nejaké progresívne Slovensko s nejakým hlasom a s niečím a že... Lebo vlastne voľby mohli dopadnúť iba dvoma spôsobmi, že buď zle alebo že úplnou pohromou. A teraz tam už tú možnosť, že dopadnú len zle, už, už v tomto okamihu nevidím, lebo bez Petra Pellegriniho je to tam, ja som to skúšal pozerať, že aj keby sa všetko, ten plankton nejak prehryzol do parlamentu. Čo čo je naozaj podľa mňa nereálna predstava, že či by sa z toho planktonu dala vyskladať koalícia je prvá vec, lebo ešte keď berieš medzi nimi tie vzájomné animozity a vylúčovanie sa. No, a, a ja neviem, že keďže Boris Kollár nie je, on, on, on je v mnohých ohľadoch odporný, ale nie je hlúpy, čiže on, on vie, že keď pôjde s tým Robertom Ficom, tak je to pre neho oveľa výhodnejšie, ako keď pôjde s takýmto zoskupením, ale že hypoteticky pripúšme, že, že bude naozaj vláda planktónu, s nejakým veľkým progresívnym Slovenskom. Ako dlho to vydrží po kope, kedy budú najbližšie predčasné voľby a čo spôsobia potom vo výsledku, podľa ja mňa už len rádovo väčšiu pohromu. Podľa mňa s týmto si nemusíš príliš lámať hlavu, lebo ten scenár je... je, nehovorím, že vylúčený, ale, áno, ale veľmi, veľmi málo pravdepodobný. Stále má nenulovú pravdepodobnosť, ale veľmi nízku, ako tu naozaj treba rátať s tým, že bude vláda v smeru s republikou a uvidíme, či ešte budú niekoho potrebovať. A toto teraz nie je prognoza, naozaj disclaimer, nehovorím prognozu, hovorím, nahlas rozmýšľam vlastne teraz naozaj ten dominantný pocit v spoločnosti je hrozný, taký ten pocit neistoty. Lebo práve z tej neistoty vyplývajú všetky frustrácie, hnevy, koho budeme väšať. To, to je naozaj výsledok toho, že ľudia prešli nejakou pandémiou, vypukla nejaká vojna, zhoršili sa ekonomické parametre, oni sa boja, že či aj na budúci mesiac budú mať z čoho zaplatiť účet a kúpiť jedlo. toto je v podstate, keby sme to hrubo zjednodušili, tak toto je momentálne taký, že, že ten najväčší problém vo všeobecnosti tých, tých naštvaných voličov. A ak si oni povedia, že ideme voliť, vybrať si v tých voľbách nejakú formu budúcich istôt. A teraz je úplne jedno, že čo oni považujú za istotu a či sa to mne páči alebo nepáči. Z ich strany je to legitimná voľba. Ale, ale, že naozaj, že ľudia pôjdu voliť tú svoju istotu, ktorú si oni predstavujú. Pre niekoho to môže byť progresívne Slovensko, tá predstava nejakej istoty, že, že, lebo je fixovaný na to, aby sme zostali na západe. Pre niekoho to môže byť naozaj ten smer a pre niekoho to môže byť pokojne aj republika. Ale ak sa tá túžba po istote premietne priamo do volebného správania ako takého, to znamená, že ľudia budú mať tendenciu voliť tie strany, u ktorých sú si isté, že ten hlas nevyhodia von oknom. A či sa nám nestane, alebo takto, že či by sa nám hypoteticky s nenulovou pravdepodobnosťou, aj keď malou, ale nenulovou nemohlo stať, že v tom parlamente budú naozaj len tri strany. Progresívne Slovensko, Smer a Republika. Veďže za tou plentou, vtedy keď naozaj sa budú musieť rozhodnúť, že dám to im, lebo nie, nie je to úplne moja voľba, ale je to stávka na istotu. Ak to dám im, bude tak, ako oni chcú a s tým viem žiť. A to v tom sa... prípade sme celkom pekne v háji. Myslím si, že vlastne v rovnakom háji, e... ako, ako pri, no, po... pri inom rozložení. Ty, ty si viac na tieto prepočítavačky kresiel, že aby im tam ešte nevyšla aj ústavná väčšina. Uf, to, to ti teraz úplne spák ruky nepoviem, ale skôr nie, hej, lebo nejaký obrovský balík ľudí by sa napríklad musel, podľa tejto tvojej logiky, a to sme naozaj vo veľmi teoretickom scénári, e, prikloniť k republike a, a veľa hlasov by logicky aj prepadlo. Takže povedzme, že republika by mala, ja neviem, e, že republika, e, progresívne Slovensko, pardon, a ja sa ospravedlňujem, jak sa mi to domotalo, tak by mala, e, malo niekde medzi, čo ja viem, 25 a 30 percentami hlasov, to znamená, že máš viac ako, už len z tohto prepočtu viac ako štvrtinu v pléne a keď si k tomu od toho odrátaš hmm prepadnuté hlasy, tak sa dostaneš naozaj na veľmi vysoké počty. Čiže tam by tá ústavná väčšina bola asi problematická. A, ale hovorím, to je ten veľmi teoretický scenár, ktorý. Môžeš si na to napríklad staviť. tam, tam podľa mňa od teba vezmu pomerne. Dosť peňazí, kurz na to, že bude v parlamente menej ako 4 strany a ak je vôbec vypísaný, tak bude pomerne vysoký podľa mňa. To, to, to... To sa podľa mňa nestane, je to skoro nemožné. Tú že toto nebola prognóza, toto, to, toto bola len úvaha, ktorá ešte má svoje variácie samozrejme. Môže byť, že práve ten prozápadne orientovaný volič natoľko rezignuje, že vôbec nepôjde k voľbám napríklad. Môže byť, že pôjde masovo a, a že prejaví ten istý vzorec správania, alebo však prečo by nie, on, on tiež trpí tou neistotou z budúcnosti a že progresívne Slovenská napríklad šialene nabobtná. To, to sa môže stať, že urobí oveľa lepší výsledok. Tak ako v, v ostatných voľbách urobili oveľa horší výsledok, ako sa predpokladalo, môžu ho teraz urobiť oveľa lepší. E Možno pôjdu ľudia zase zachraňovať e, sásku KDH, neviem koho, každého a možno sa im to podarí a bude tam naozaj ten plankton. E, Sice neviem na čo bude dobrý. A vlastne toto je problém, e, veď to si ty práve hovoril, že toto je problém Petra Pellegriniho, že on vlastne ho degradovali na plankton a je úplne možné, že on tam síce bude s nejakými percentami, ale že Robert Fico mu povie, že ma nezaujímaš, chlapče, vy ste ma zradili a ja vás nepotrebujem. A toto si inak myslím, že je kde si v pozadí toho celého, to sú tiež také, že občas aj v rábce niečo, vieš, preletia okolo, začvirikajú, že v okamihu aj tí ľudia v pozadí hlasu, keď si uvedomili, že ale my už asi naozaj nebudeme víťazmi volieb. Lieb. A o, oni sa samozrejme toho Roberta Fica nemálo aj boja. A si povedali, že no tak e, poďme sa mi pekne ponížiť, pokoriť, na kolenách poprosiť o odpustenie a možno nám odpustia, keď nás budú potrebovať a nebude nám úplne dobre, ale aspoň nám ani nebude úplne zle, lebo však už keď budeme nejaký koaličný partner, tak nás nebudú úplne že, že, že dusiť a ničiť a zatvárať alebo čokoľvek, lebo pre mňa by bolo hrozne zábavné, keby napríklad nejakých ľudí z pozadia hlasu, čo je bývalé pozadie smeru, začali vyšetrovať pre nejaké, povedzme, že korupčné kauzy z minulosti za budúcej vlády Roberta Fica. Lebo vesmír občas produkuje takúto iróniu, a, a oni sa toho podľa mňa boja, že by sa im to stať mohlo. No len keď oni nebudú vôbec v parlamente alebo ich nebude ten Robert Fico pre, potrebovať, tak sa im môže stať, že najprv im v tom všetkom, že dobre vymácha čumáky, že ich nechá, aby sa ponížili, pokorili, úctivo požiadali o odpustenie a potom, keď ich nebude potrebovať, tak si s nimi aj tak urobi to, o čom sníva už 3 roky, že by rád možno mohol. Na toto som veľmi zvedavý, pretože pri tomto čerstvom prieskume NMS mňa tam zaujalo, tam bolo pre tie prepočty dôležité, že ten plankton, ako ty vravíš, z veľkej časti vypadol, lebo SAS bola pod 5%, Olano pod 7%, a KDH bolo na rovných 5%. Tak ja som si pracovne urobil taký prepočet mandátov, že som si predstavil, že to KDH ešte dostane o strašne máličko hlasov menej, ale inak sa nič nezmení. Hej. To znamená, že vypadne ešte aj KDH z parlamentu, ale inak budú platiť tieto výsledky, ako ich nakreslila agentúra NMS. A tam sa ti pre otvárajú absolútne netušené možnosti, pretože v tom prípade sa môže realizovať ten scenár, ktorý som tu spomínal, myslím, pred týždňom, alebo možno už aj predtým, že smer na získanie väčšiny v parlamente už nebude potrebovať ani hlas. Že si vyskladá väčšinu, respektíve bude mať väčšinu trojkoalícia, smer, republika, SNS. V tom okamihu má 78 mandátov, ale samozrejme môže urobiť koalíciu aj s hlasom a vravím, otvára mu to netušené možnosti vyberať si koaličných partnerov, naozaj naoktrojovať im podmienky podľa svojej ľubovôle a nie, že by som si to želal, ale akademicky by ma zaujímalo, ako by v tej situácii rozmýšľal Robert Fico a čo by pre neho bolo želateľnejšie. Lebo samozrejme koalícia s Republikou a SNS by bola reputačne nepríjemná. My nevieme, do akej miery mu na tom ešte napríklad záleží, asi menej ako pred strelím od boku 4 rokmi. Na druhej strane ten hlas môže byť, viete, že predsa len sú tam o niečo skúsenejší politici, sú za nimi, ako by som to povedal, ľudia, ktorí vedia čo sa dá politickými prostriedkami získať. A to Robert Fico môže brať ako hru s nulovým súčtom. Hej, to, čo si odniesie hlas a jeho ľudia, to sú veci, ktoré ja mať nebudem. A to v prípade SNS a Republiky by im... Oni podľa mňa nebudú až takí hladní a nebudú celkom vedieť, čo si majú vypýtať. Tu ti do toho vstúpim. Veď... No, prvá vec je ten ľudský rozmer, ktorý podľa mňa treba vždy pri politike vedieť čítať, pretože aj politike človek vždy ťa oveľa viac rozzúria zradcovia, ako autenticky pôvodný nepriateľ. Alebo tvoj nepriateľ je tvoj nepriateľ, s ním bojuješ, vyhráš, prehráš, ale on, on je, čo je. Ale tvoji spolubojovníci, ktorí dokonca dlhé roky profitovali z toho, že ty si bol ich otca a oni ťa šplechnú cez palubu, hodia ťa levom, nechajú ťa tak. To sú ľudia, ktorých musíš naozaj, že veľmi veľmi nemať rád. A teraz si predstav, že sa dostaneš do tej pozície, že rozhoduješ o ich osude, no tak si urobíš ten svoj malý cherry picking, že Jožo, ferro, Piťu majú zdroje nejaké, ktoré sa mi hodia. Im odpustím. Samozrejme, bude to mať nejakú cenu a, a to pokánie z ich strany nebude úplne bezbolestné, ale im odpustím. No a o to viac sa vyzúrim na tom zvýšku, ktorý mi nie je na nič. Hovorím, toto je úplne rídze, <laughs> hypotetizovanie, vôbec nevieme, už to je vlastne aj to, také psychologizovanie. Akurát mi ešte nápadol jeden scenár, že vlastne by sa asi dala podľa toho scenára vyskladať aj väčšina smer hlas a smer rodina. Čo by vlastne bola pri hentak rozhodnených kartách vlastne, že vysnívaná koalícia skoro. Hej. Samozrejme, že ten smer je zradikalizovaný a tragický, ale no, nedá sa bez neho nič poskladať, to je ako, že sa môžeš naozaj postaviť na hlavu. A aspoň v tej koalícii nemáš republiku a SNS, takže sa môžeš tváriť, že však ten hlas je, aký je, ale v zásade aj tak sme si aj tá, pozit, aj tá pozitívna verzia s ním rátala a Smerodina, veď tá bola adoptovaná v uplynulých rokoch ako súčasť lepšieho Slovenska, takže vlastne by sa to ešte dalo prezentovať ako nejaký formát koalície národného zmierenia, čo nie je celkom pravda samozrejme, ale hovorím, v rámci možnosti ešte by sa Fico mohol tváriť, že nám ukázal svoju vľúdnejšiu tvár a s takou nevyslovenou hrozbou a keď ma budete hnevať, tak ja to ale poskladám naozaj s hentými a to potom uvidíte. Rád sa budem miliť, ale ja si myslím, že Robert Fico sa už nebude hrať na nič, že to, čo vidíme teraz je naozaj autentický. On to je to, čo bol on, ja neviem, do roku 1989, keď potom jednoducho musel meniť tú svoju verejnú personu a prispôsobovať sa nejakej spoločenskej objednávke. A teraz konečne on ide sám za seba, je autenticky sám sebou a nebude ho mať ambíciu sa tváriť na nejaké národné zmierenie. Práve naopak, on, on to hovorí a neviem, prečo mu ľudia neveria, lebo ja mu napríklad verím teraz, mu konečne verím každé slovo, ktoré hovorí. A on on hovorí, že vlastne že týchto svojich nepriateľov chce odtiaľto vyhnať, že, že on sa chce kamarátiť s Vladimírom Putinom, že Viktor Orbán je to, čo on považuje za správnu formu vlády aj na Slovensku. A na to potrebujú urobiť tie isté kroky ako Viktor Orbán, len on na to nebude mať čas, on to musí urobiť rýchlo, tým pádom špinavo. No, no to je ideálny koaličný partner práve Republika a my vieme z minulosti, že Robert Fico bez akýchkoľvek problémov sa pritom ani nespotil, zlikvidoval každého jedného koaličného partnera, ktorého kedy mal. Čiže on vie, že on do konca toho volebného obdobia sa zbaví Republiky a ľudia ešte budú boskávať zem, po ktorej chodí pretože on je ten dobrý fašista, že dobre, je fašista, nie je dobré, ale nemusím sa báť už dnes výjsť po na ulicu, netečie krv. On ich normálne použije na najhrubšiu špinavú robotu, ktorú oni s radosťou urobia, alebo tí ich fanúšikovia, alebo tí, tí, ľudia v ich pozadí, tí fašiáni, o ktorých sme tu hovorili, oni sú na to celý nadržaní, aby konečne mohli si udrieť, kopnúť, vešať, vytiahnuť nože z vreciek on ich použije presne na to, aby sa zbavil e, nenásilným spôsobom tých e, neveľmi širokých vrstiev populácie, ktorú on tu nepotrebuje, aby mu v budúcnosti rebelovala a robila zle. Tí ľudia si normálne, oni pochopia po nejakom čase, tí, ktorí majú sklony neprispôsobiť sa, tí si zbalia fidlátka a odídu hoci len do susedného Česka. Tí, čo sa prispôsobia, mu nebudú vadiť, lebo tí budú plne prispôsobení a za 4 roky sa z toho stane nová norma. A on, on už potom nebude mať problém si udržať vládu a moc. Čiže ja si nemyslím, že on bude mať ambíciu hľadať nejakú koalíciu národného zmeru, lebo prečo by to robil? On je pevne odhodlaný. On samozrejme nebude mať ambíciu ani, že vystupovať z Európskej únie a z NATO. No, a bol by blázon v tom okamihu by stratil akúkoľvek hodnotu pre Vladimíra Putina. Ale to už bude ako Orbán, že formálne v NATO, formálne v EÚ, de facto spojenec Rúska a bude on mať istotu, že on tu môže byť kohútom na svojom smetisku pod zaštitou ruského hegemona, pokiaľ ten ruský hegemon samozrejme nenarazí tak hrozne, že sa, že sa kompletne zosype. Ale to je zase to je otázka nejakej budúcej politickej sezóny. My vieme, že Robo Fico, Robert Fico je veľmi dobrý taktik, ale, ale nie je vôbec nejaký stratég. Čiže on, on teraz hrá túto taktickú hru a pokiaľ sa nezmenia radikálne vonkajšie okolnosti, on nemá dôvod robiť niečo iné, než to, čo dnes hovorí, že robiť bude. Ja rozumiem tej logike toho, čo vravíš a, a neviem, či zo mňa teraz hovorí nádej alebo optimizmus alebo nejaký iný typ racionálnej úvahy. Ty si teraz práve vo fáze odmietania, ale ty, ty už prekonávaš, v podstate už sa dostávaš do hnevu. Ale chcem aspoň, <laughs> aspoň si predstavovať scénar, v ktorom na tom z nejakých dôvodov Robertovi Ficovi záleží, aby nevládol naozaj s tým, s tým úplne najhorším, ale aby to bola aspoň ako tak... Akože, aby to nebo, ak to mám povedať naplno, že aby to nebola že čisto fašistická vláda, ale aby mala nejaké aj iné odtiene ideologické, hodnotové alebo vlastne aj prakticky politické. No, chcel by som, ak, teda, ak vôbec Robert Fico bude v tej situácii, čo, čo môže byť, sa tu o tom rozprávame, ale ak teda bude v situácii, že, že bude mať úplne na výber a voľnú ruku, no, tak si želám, aby teda to bolo aspoň o niečo lepšie ako najhoršie. Hoci možno na to nie sú úplne silné racionálne argumenty, ale nejaké by som akože našiel. On ešte má nejaké reziduá toho, že si pamätá, že bol v Bruseli niekde a s niekým si tam niekedy podal ruku a rozprával niečo o nie neviem, antifašistickej tradícii a sociálnej demokracii a budovaní Európy a tak. Čiže možno, že mu to tam niekde už za mňa hovorí naozaj taká zúfalé hľadanie nádeje? To je niečo, po zase povie, že psychologizujem, ale to je niečo, že ti povedia diplomati ako, ako fakt. E, ľudia ako Robert Fico, nielen on ich je viac, ale on určite patrí medzi nich, sa nikdy necítili v Bruseli pohodlne. Oni to som ani nepovedal. Oni sa tam vždy cítili trochu ako keby menej cenne, čo je inak absurdné, lebo ich tam by ich tam nikto ne, nebral ako menej cenných, keby sa menej cenne nesprávali, čo záviselo čiste no, Ale oni tam už išli s tým, podstavom, to je ako keď príde Košičan do Bratislavy, alebo ktorýkoľvek východný, ale vieš, on tu už príde mentálne tak nastavený, že mňa ja tam nikto nemá rád, všetci ma považujú za vidláka a ja ich neznášam blavako odporných. Ja som týmto napríklad netrpel lebo som mal naozaj, že som bol v špecifickej situácii a nie preto, lebo v Jojke bolo hrozne veľa Košičanov, ale preto, lebo tu boli Bratislavčania, ktorí sú naozaj s tým Bratislavčania po generácie a to je úplne e, rovnaká, takmer identická kultúra, spôsob myslenia a, a ako staré Košice, čiže ja som sa tu hrozne rýchle cítil príjemne a utriasol som sa. Ale východniari v sebe majú trochu tento komplex a takto majú v sebe Mnohí naši politici tento komplex, keď prídu do Bruselu a v tomto sú v Moskve výborní. Oni im natiahnú červený koberec, e, hlboko sa pred nimi poklonia tí, ktorí sa majú. Samozrejme nie je cár, ale cárove služobníctvo tu bude, ja neviem, predsedu parlamentu vítať, ako keby to bol šéf ich vlastnej dumy. Budú sa k nemu spraviť ako k seberovnému, nalejú mu vodky, zaspievajú si s ním. Aj oni sú len takí istí, obyčajní sedláci ako on. Aj, aj to dajú najavo, že my sa tu na nič necháme. Oni sa tam cítia príjemne. A, a toto je toto je síce čiste iba psychologická záležitosť, ale keď ňou dokážeš podchytiť človeka, ktorý má v rukách moc a rozhoduje, tak je to časť toho, ako si ho vieš nakloniť na svoju stranu. Že on sa tam jednoducho cíti príjemnejšie. A práve preto, že dúfať, že Robert Fico si spomenie, že ako bolo jemu Juchuchu v Bruseli, aké to bolo príjemné, na toto by som, ja, ja som ani neotváral stavku, lebo by to bolo hrozne nefér. Ja som to nemyslel tak, že, že Juchuchu a príjemné, <laughs> ale že nejaký typ z veskou tam budoval, niečo rozprával a tak, vieš. No... O, o to mi išlo, že ke, keby bol nepopísaný list papiera, že naozaj sa tu zjavil, tak by to bolo pre neho podľa mňa ešte o dosť jednoduchšie. Ten, a nie že prerod, ale to prejavovanie sa úplne autenticky. Vzhľadom na to, že, že si niečo nesie, tak podľa mňa to v človeku nejakým spôsobom zostane. A, a to, že... Si to, by si to ešte dokonca mohli ľudia pamätať, že on bol niekedy nadšený Európan. Nie, nepamätajú si. Oni si už nepamätajú ani tú vraždu novinára a jeho snúbenice. Naozaj už je im to jedno. Aj rozumiem, že po takomto čase okrem blízkych a rodiny a kamarátov a kolegov je to už každému úplne jedno. Alebo drvivej väčšine je to úplne jedno. A to už nehovorím o tom, že momentálne novinársky stav nie je úplne v tej pozícii, že by mal mudrovať o morálke, nedaj Bože, to alebo To už sme premostili teda na tú tému, o ktorej tro, tro, sa nám som moc nechce. premostil, veď no, m, to je úplne jedno, že sa nám nechce. T to je ako, že určite ani žiadnemu politikovi sa nechce rozprávať, že čo domrvil za posledné funkčné obdobie. A no my sme tak... tu vlastne po Janovej vražde sme získali späť, že obrovský kus stratenej dôvery obecenstva, publika. A čo Če... by som nepovedal, že dôvery nejakého typu nákladnosti skôr aj dôvery. a to je globálny proces, že tradičné médiá ako keby, že strácajú kľúče od miešačky. Nám síce Jano si to tak nepredstavoval, ani to nebolo jeho voľba, ale v podstate aj, aj, zaplatil za to absolútne nepriateľnú cenu. V podstate nám kúpil späť taký malý kúsok nejakej áno, dôvery, náklonosti, čohokoľvek. No a my sme s tým naložili, ako sme naložili. A to, je to, čo sa deje posledný týždeň, sa tu pertraktuje nejaký vzťah novinárky a súdkyne, kde obidve sú naozaj že veľmi vysoko, ako keby v, t v tom spoločenskom vnímaní, že to boli naozaj mienkotvorné osobnosti. Že v pomerne veľké miere to reprezentujú ten stav. To, to, to je len to, že niekto rozrezal ten vreda a teraz z neho vyteká hníz, ktorý sa tam kopil, nie 4 roky, ale 30 rokov. To ja asi nevnímam e, takto kriticky ako ty. Možno nemám také e, prísne štandardy v hlave nastavené ako ty. E, ja e, možno... E, teraz nechcem, aby to vyznelo blbo, ale ja si spomínam, že... A teraz tým nechcem ilustrovať to, že, že aký ja som strašne citlivý na etické konflikty, ale skôr to, že ako veľmi kolegovia nie sú. A, Mal som dostať nejakú cenu nie za novinárčinu, ale za literatúru, ktorá sa spájala s veľkým finančným obnosom. Zavolali mi vopred, že či súhlasím. Ja som to vtedy odmietol, lebo cenu odovzdávala inštitúcia, kde ja som si povedal, v tom čase som ešte viedol investigatívne centrum Jana Kuciaka kde som síce nemal nejaký príjem, ale to je úplne jedno, ja som sa tak rozhodol, že to budem robiť a, a som povedal, že nie, ja si tú cenu nemôžem zobrať, lebo tam je potenciálny konflikt záujmov. Môže sa stať, že jedného dňa ja o vás budem písať, že aký ste bakany, nemôžem si zobrať vašu cenu. Uh naozaj boli kolegovia z branže, ktorí sa ma pýtali, že či som padol na hlavu, že prečo som si tie peniaze nevzal, že to predsa nesúvisí, že tam je medzi inštitúcií, že, že, to nedáva priamo inštitúcii, ale nadácia, ktorú na to vytvorili, že to vyberá odborná porota, ktorá s tým nemá absolútne nič spoločné. Som myslel, nie, stále je tam logo inštitúcie, ja toto nemôžem urobiť ako človek, ktorý vedie nejaké investigatívne centrum a potom vypukla vojna na Ukrajine a inštitúcia mala nejaké iné problémy, nejaká materská firma a ľaľa ho zrazu ľudia vracali tú cenu. Niektorí, ne nemnohí s veľkou pompou. A ja som sa vám tak usmieval doma po podfúz, že je to také, že milé gesto, ktoré ocenujem, ale o koľko viac musí bolieť, keď vraciaš peniaze, ktoré si už minul, ako keď si ich vôbec nevezmeš od niekoho, kto je pre teba eticky spochybniteľný. To, keď vraciaš tú cenu, tak musíš vrátiť aj peniaze? No mňa, pokiaľ nevrátiš peniaze, tak, si, tak čo, tak si, úplne vrátil? Nevráčil, čo hej? si vrátil? Si povedal, že vraciam. No vrátiam. tak symbolicky, hej, akože e... ja som to vlastne nechcel, ale peniaze už som no, tak prejedol. No tak čo sa dá robiť? E... Ale mňa naozaj prekvapuje to, že veľa kolegov nerozumelo, že prečo to robím. Že, oni to, že ešte dokonca však to nemáš za žurnalistiku, máš to za literatúru, pomohlo by ti to teraz, však nemáš nejaký príjem. A ja, mňa, mňa, to vtedy udivovalo, ale ja som si myslel, že reakcia môjho okolia bude, že jasné, však to, že v živote sa toho nemôžeš dotknúť trojmetrovou tyčou. A vtedy som si možno aj viac všímal, že nakoľko sú novinári citliví na potenciálne etické konflikty. A zistil som, že podľa mňa nedostatočne. A teraz dobre, že nejaká redakcia vysvetľuje, že ale my sme urobili všetko, čo sme mali, lebo keď sme zistili, že vznikol nejaký etický problém, tak sme ho okamžite riešili. Novinárka prestala pokrývať tú oblasť. Existuje blok, ktorý toto naozaj faktograficky do nejakej miery spochybňuje. Niekto by povedal, že aj vibrácia. Alebo aj vibrácia. Ono to vyzerá tak, že redakcia urobila všetky potrebné kroky po tom, čo politik upozornil na to, že tam tento etický konflikt existuje. A nie v čase, keď už nemusela, ale mala vedieť, že vznikol. Lebo toto je práca šéf-redaktorov a editorov. Aby sledovali, aby o tom vedeli, aby, aby nepripustili, že sa takéto veci stávajú. To je, ja, ja v živote nebudem kameňovať reportéra. Lebo, a, to, a to treba vysvetliť, obzvlášť, v investigatíve je to tak, že ty potrebuješ informácie, ktoré sa nedajú získať e, nárokovateľným spôsobom, že prídem na tlačovku, pošlem otázky mailom, pošlem otázky podľa infožiadosti. Ne, nedajú sa. Niekto ti ich povie len preto, lebo ti ich povedať chce. A on má nejakú motiváciu. Tá motivácia môže byť, že on si hrá svoju hru a chce niečo dosiahnuť, alebo je to, vytvorí si s tebou nejaký vzťah. Takže ty si začneš vytvárať vzťahy s rôznymi zdrojmi a potom, keď tie zdroje majú nejaký problém, ty máš veľmi nízku motiváciu na ten problém poukazovať, lebo ty tie zdroje potrebuješ ďalej, to je základ tvojej práce, ty ich nikdy nemáš armádu, to je vždy niekoľko kľúčových zdrojov na kľúčových miestach. Čiže očakávať od reportéra... Že, že tieto situácie schopný vyriešiť v súlade s nejakým etickým kodexom je úplne, že odtrhnutosť od reality. Na to je tam editor, na to je tam šéf-redaktor, aby toto ústriehol. Ja si myslím, že v slovenských médiách sa na toto jednoducho veľmi netlačilo, veľmi sa na to nebral ohľad dlhodobo a to nie je problém jednej redakcie, ale že kompletne všetkých. Otázka je, že prečo si my myslíme, že slovenskí nominári sú lepší ako zvyšok spoločnosti, alebo slovenské médiá. my nie sme nejaký, že zbor superhrdinov. To myslím, že ani nikto Ani nikto nás netvrdil. nikto nevolil. Sme, ako, naozaj sme presne takí ako zvyšok spoločnosti v tom sumárnom výsledku. A, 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 tak ako v politike je veľmi nízka citlivosť na nejaké etické princípy a u nás v podstate aj v tom školstve, v medicíne, aj vo všetkých oblastiach života, no, tak ani v médiách nie je podľa mňa, že dostatočná vysoká miera citlivosti. A ja si myslím, že tu je na čase hovoriť o tom, že etické štandardy by mali byť nastavené minimálne v médiách, lebo však my, naozaj, my, my si pýtame dôveru, aj tak že explicitne, že, alebo sa inho čudujeme, že prečo nám ľudia neveríte, prečo chodíte žrať tie hnusné hoaxy, keď tu sme my, vierohodní. My, my sa my sa dožadujeme, domáhame dôvery, ktorá nie je vymáhateľná, to dôveru si vieš len získať a vybudovať. Tak potom poďme hovoriť o tom, že naše etické štandardy musia byť nastavené tak, aby boli o jeden stupeň vyššie, ako ich majú nastavené naši najcitlivejší čitatelia. Lebo v opačnom prípade, tam nie, nie je podstatné len to, že ako čisto to robíme, ale ako to zvonku vyzerá. To je to isté ako súdnictvo, to je isté ako prokuratúra. Áno, v tomto prípade aj súdcovia, lebo súdcovia majú v tejto konkrétnej veci majú presne ten istý problém ako my. To, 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 to nie je jednostranný vzťah. A podotýkam, že charakter toho vzťahu je irrelevantný. Keby sa novinár so sudcom navzájom, že nenávideli z nejakých osobných dôvodov na života, a na smrť, tak isto ten konkrétny novinár by v žiadnom prípade nemal pokrývať rozhodovanie toho konkrétneho sudcu. No ja teraz... Veľmi som váhal, čo a, a či tejto téme povedať, lebo ja sa tu vôbec necítim tak isto ako ty. Aj preto, že... Pocit ne, ne, istoty je posledné, čo sa o že... tú tému spája. No Dobre, ale takto to pôsobí. Poprvé nemám tak prísne nastavené tie kritéria, ako ty, keď si dával tú ilustráciu s tou cenou tak ja rozumiem tomu, prečo si ju odmietol, ale vôbec sa tu teraz neviem tváriť, že by som to urobil tiež. Možno, že to závisí aj od výšky tej odmeny. Paradoxne, že čím by bola vyššia, tak tým by som mal menšie nutkanie ju odmietnúť, hoci vlastne by mi to malo nejak učebnicovo prekážať viac. Vieš, že, že, štvor... Myslím, že to bolo 10 tisíc eur. Že štvorcifernú... No, dobre, toto si akurát utrafil, tú hranicu, lebo chcel som povedať, že že štvorcifernú sumu to si ešte viem predstaviť, že by som si odriekol, ale teda pri pecifernej už by ma to teda dosť mýkalo. To znamená, že rozumiem tomu, čo vravíš, ale nebudem predstierať, že som nejaký chodiaci etalon novinárskej morálky, lebo. nie som. tu je terminológia veľmi dôležitá. tu nemá s morálkou vôbec nič spoločné. Alebo dobre, tak etiky, akokoľvek to nazveš, citlivosť na konflikt záujmov. Rozumiem, Lebo neetické si. môže byť mnohé, čo je úplne v súlade s mojou morálkou. Prepač. Dobrý príklad je v medicíne, že bolo by úplne v súlade s mojou morálkou, keď ma niekto požiada, že chorý, nevyliečiteľný, ťažko trpiaci ma požiada o eutanáziu. V mojom prípade by bolo úplne v súlade s mojou morálkou mu pomôcť, ale bolo by to hrubo neetické podľa súčasných etických štandardov. A, a mám aj iný názor na to, akým spôsobom napríklad e majú novinári... Napríklad v mojom postavení komunikovať alebo nekomunikovať s politikmi, ty máš na to úplne ako, jednoznačný postoj, že proste nikdy nič, telefón nezdvihnúť, možno ak niek niekomu, niekto zomrie, tak zakondolovať by sa asi ešte mohlo, ale tam to asi končí, tak nejako chápem ten tvoj postoj. Ja k tomu mám naozaj úplne iný postoj, ja to vnímam ako v zásade integrálnu súčasť svojej práce, že s politikmi komunikujem aj mimo tých oficiálnych kanálov, považujem to v nejakej miere za dôležité, alebo ti to umožňuje nazrieť do ich sveta, ako uvažujú. Samozrejme, že oni sa nejakým spôsobom snažia ovplyvniť, to je akože hra na obidve strany, hej, že oni sa ti snažia poskytnúť nejaký typ informácií, ktoré chcú, aby ty si si zapamätal a, a, nejako ti ich nasvietiť. Tvoja úloha je potom to odfiltrovať, ja, overovať. Dôrazne, že toto nevidím ako otázku etiky, to je taká skôr, že by som to nazval, že istý typ komentátorskej školy. Jedna je, že úplne sa od toho izolujem a som iba pozorovateľ, ktorý sa na to díva z ďaleka. A potom tá druhá je, že pokúšam sa do toho preniknúť do pozadia a analizujem to zo zadu. A obe sú rovnako legitimné, môžu produkovať odlišné výsledky, ale to, to, to nie je neetické pre politického komentátora, ak sa stretáva s politikmi, kým sa to nepremieta niekde, že on vedome z niečím manipuluje, aby niekomu pomohol, hej? No, to ja sa zase nechcem prezentovať ako gonzo žurnalista, hej, ale keď idem s politikom na kávu, alebo na obed, ale asi si rozumieme. No, a tam otázka etiky je, že kto zaplatí účet. To samozrejme, tam, tam o žiadnu debatu nejde, veď vždy si samozrejme... Buď Všetko... ja, alebo pol na pol, tam iná verzia neexistuje. Čiže, že každý svoje nie je pol na pol. Uh, Takto, že aby som sa vyhol trápnej situácii, niekedy ich kávu zaplatiť nechám. Hej, to, akože... keď to je na, naozaj, nie. že trvajú, trvajú lebo, trvajú. lebo nevieš sa úplne vyhnúť, aj keď vieš sa možno vyhnúť úplne priamo politikom a hlavne tým exponovaným, nevieš sa úplne vyhnúť každej osobe, ktorá má niečo spoločné s Stane si, tým, že tvoji osobní priatelia jedného dňa vstúpia do politiky a tam ja akože ani káva neexistuje. A, a môžu to byť naozaj dlhoroční dobrí priatelia a od to, o, on, oni to vedia a akceptujú to, že od toho okamihu naozaj ani kávu nemôžu zaplatiť. No, a Myšľam, že čo s tou hranicou, lebo eh, teraz eh, neviem, že či to bude nejaký coming out alebo tak, ale v nejakom type eh, konfliktu záujmov eh, som aj ja. Ja som o tom komunikoval so šéf-redaktorkou o okamihu, keď sa to stalo. Kandidátka číslo 3 eh, eh, v strane demokrati Andrea Cocherová je napríklad moja sesternica. Vieš, a to je vieš, nie je to že najbližší príbuzný, nie je to manželka alebo proste syn a takto, ale proste nejaký typ osobného vzťahu tam je, takže som o tom informoval šef-redaktorku, že čo s tým, že či teraz to budeme nejako riešiť, lebo formálne tam nejaký zväzok je. Na druhú stranu mne sa zdá, že ťažko ma môže niekto podozrievať z nejakej náklodnosti k strane demokratia a to, čo politicky reprezentujú. Ale možno, že to funguje aj naopak. Možno, že práve preto, aby som neupadol do podozrenia, tak som na nich ešte o 3,7% prísnejší ako na niekoho iného. Čiže toto je ťažká pôda, ja na to nemám jednoznačnú odpoveď, ale a veď nebojme sa povedať aj mená celý čas tu nášlapujeme okolo toho prípadu vzťahu Moniky Tódovej a súdkne Pamely Záleskej. Problém tam je asi v tom, čo ty si vravel, že ono to nevyzerá úplne dôveryhodne e, to vysvetlenie, lebo ja si pamätám, keď Robert Fico na nejakej tlačovke je, je, ja som vtedy vôbec nechápal, že, že čo to malo byť, pre, prečo to tak nejak od boku tresol, že videl Moniku Tódovu a Pamelu Zálesku, že boli spolu, myslím, že na testovaní kvôli covidu, kvôli nejakému PCR testu. Vôbec som nechápal, čo to malo byť. Akože chcel tam ilustrovať, že tam existuje nejaký typ konfliktu záujmu. Mne sa to tiež zdalo, že trochu čudné, hej, že idú spolu na testovanie, ale zase som to bral tak, že stávajú sa rôzne náhody a, a to proste, že, že občas sa niečo stane. Teraz už vieme, prečo to on vravel a vyzerá to tak, že pochopili ten odkaz aj v denníku N v tom čase a že vtedy zrejme prijali e, tie opatrenia. No a to, čo si vravel o tom blogu, ktorý napísala pani Nikol Nevolníková, ona je v konflikte záujmov aj ho, ona to tam aj a aj ho, hneď aj ho, aj ho úplne otvorene priznáva, pretože pracuje pre Pentu, tak, takže má Keby, nie, že úplne bezprostredné, ale nejaké skúsenosti e, priame s rozhodovaním e, pani súdkne Záleskej, ktorej má zjavne všeličo za zlé, to, ja teraz neviem posúdiť, či právom alebo nie, ale má je to za zlé, ale tie informácie, ako ich tam vykreslila a chronologicky zoradila, tak naozaj to vytvára nejaký typ podozrenia. No a teraz... Ja až tak, vlastne ako aj ty si hovoril, ja až tak celkom nechcem hovoriť o, o tej strane novinárskej. Pre mňa je oveľa väčší problém tá Súdcovská strana, lebo my novinári narábame len so, so svojou mocou, dôveryhodnosťou a tak nie je to málo, ale je to oveľa ďalej od toho, s čím narábajú sudcovia, to jest štátna moc. A a teda špecificky, ak rozhoduješ v trestných veciach, takže že štátna moc, ktorá má silu všelikoho posadiť do väzenia a naozaj... Na veľmi dlhý čas. Na veľmi dlhý čas a, a strpčiť mu život zásadným spôsobom, tam podľa mňa ten nárok na akúkoľvek absenciu pochybností je oveľa vyšší. Sú, Čiže vlastne Ja som len chcel najprv, že zamet zamete začíname vždy pred vlastným Prahom a potom postupujeme ďalej. Môžeme teraz aj o súdnictve, áno. Toto je asi všetko, čo, čo som k tomu ja chcel povedať, ale ešte, aby bolo zrejme, ja tu naozaj, ja, ja nemám silu byť arbitrom, ja, ja rozumiem, že aké je to veľmi citlivé, že ja nechcem nikomu zapárať do súkromia, to je na, naozaj posvetná vec. To už vôbec? Čiže je to ani ja, komplikovaná situácia. Ani ja nechcem byť arbitrom, ja hovorím, že je na čase začať diskusiu v našej vlastnej branži o tom, či sú naše etické štandardy dostatočné. Lebo to je pekné, že niekde okopíruješ nejaký že etický kódex z New York Times alebo z Guardianu alebo od niekiaľ a mechanicky ho preloží, že ideš podľa litery ich etického kódexu. Ale to je potom ten princíp, že zákon porušený nebol. Toto počúvame od politikov 25 rokov a nepáči sa nám to. A obzvlášť v etických otázkach nestačí poznať literu etického kodexu. Treba naozaj že žiť duchom toho etického kodexu a často ísť ako keby nad rámec toho, čo od teba vyžaduje. Práve preto, aby to aj zvonku vyzeralo, že sa o to naozaj úprimne snažíš. Nestačí, že sa naozaj snažíš. Musí to tak aj vyzerať. A súhlasím s tým, že keď pochybia novinári, no tak väčšinou to dopadne tak, že stratia zase nejakú časť čitateľov alebo poslucháčov alebo divákov, keď pochyby súdca niekomu zničí život. To je ako keď sa pomýli lekár, tak niekoho možno zabije. A sú to také povolania, v ktorých sa tomu nedá vyhnúť, aj ten novinár, aj ten sudca, aj ten le lekár, že s následkami, s rôznymi závažnosťami všetci robíme chyby, všetci sa mýlime. V, na v našom prípade to väčšinou máva pre niekoho veľmi nepríjemné osobné dôsledky, v prípade žurnalistu iba také, že spoločensky nepríjemné, v prípade sudcu ti to už môže naozaj veľmi škaredým spôsobom poškodiť život, v prípade lekára ťa to môže priamo zabiť. E preto sú to tie povolania, ktoré by podľa mňa mali naozaj svoje chyby reflektovať. Nie preto, lebo, je to, lebo sa to patrí, ale preto, aby som sa im vedel v budúcnosti vyhnúť, aby som ich sústavne neopakoval. Pokiaľ neidentifikujem, že toto bola chyba a nepríjmem nejaké opatrenia na to, aby som ju nezopakoval, tak ju nevyhnutne zopakujem. A možno aj preto túto diskusia nikdy neprebehla. Mne to príde, že v našej spoločnosti sa hľadajú vinníci, nie chyby. Teda nie riešenia, tak. U, u nás, že prvá, že niečo sa pokazí, my, hľada, my, my nehľadáme, že spôsob, že ako to opraviť, ale kto to zavinil. A tým pádom tá globálna spoločenská hra je, že ako, ako to uhrať, aby bol vynik ktokoľvek iný, iba nie ja. A na tie riešenie sa pravidelne zabúda. A ja aj teraz cítim tento šek. Aj, aj my sami sme mali hrozný problém vôbec, že začať tú tému a sme o tom diskutovali, že či ideme o to. Je to z otvárať, dôvodov aj nie. je to presne preto, lebo to bude vyzerať, že hľadáme vyníka. Nie, naozaj, mne je jedno, toto sa stalo. Je, je mi ľúto, že sa to stalo, ale po nikom by som za to nehádzal šutre, lebo toto sa mohlo stať v ktorejkoľvek redakcii, ktorémukoľvek kolegovi, vrátane mňa, že aj mne sa mohlo niečo podobné stať a môže sa mi ešte v budúcnosti stať nikto z nás predtým nie je chránený, lebo tu máme nejakým spôsobom nastavené normy a snažíme sa naozaj, robíme všetko preto, aby sme v rámci nich fungovali. Tie normy sú zrejme nedostatočné. Poďme o tom diskutovať, poďme hľadať konečne riešenia a nevinníkov. Toto sa už stalo. Dali sme Robertovi Ficovi a keby jemu, ale naozaj čudným typom Ľu... No, no, no sú, ľudia sú, to sú. Sú to, sú to ľudia, ľudí naozaj z oblasti, že najžum pod Black Piar sme dali do rúk palicu, ktorú nás teraz mlátia. My sami sme im ju naozaj takto, že naservírovali na striebornom podnose. Nerobme to, prosím. Po, poďme to urobiť, aby už v budúcnosti nemali šancu. No, výzva je to pekná. Môžeme premostiť k ďalšej téme, ktorú sme ledva, ledva stihli pretože začíname nahrávať niekedy okolo 11.00, presúvame sa sem o niečo skôr, no a chvíľu predtým vyšla správa, že ak som dobre pochopil, bol zadržaný v prípade, to bol očistec či dobytkár. To, to, je, no. To, nie, už práve, že to vyzerá, že to je nový prípad. Ďalší? E, myslím, že to mal kryci názov, neviem, či nie, novinár. E, ale dokážem, opäť zadržali tí Boraga bývalého policajného prezidenta. E, a, že... a kandidáta Smeru, to je a kandidáta Smeru. Musím povedať, že komentovať trestný proces nie je novinársky žáner. E, Preto sa tomu vyhýbam, e, ako sa len dá. Ale či... dá sa to komentovať politicky, lebo toto to má... No, a, a, ani sa to podľa mňa nedá komentovať politicky. E, takto. Ak, Policajti, že Ausgerech na v dnešný deň všetko zrealizovali a bolo ho treba zadržať, akože ťažko im môžeme vyčítať, že to urobili, ale bude to mať politické dôsledky, samozrejme. Tak to som to myslel, ale... Bez ohľadu na to, či konali správne alebo nesprávne. Ja, keby som bol Robert Fico, určite im teraz pošlem, že obrovský darčekový košik neviem, či som tomu rád, ale v zásade sa s tebou stotočujem a chcem tu tiež, ako aj ty si povedal, štyrikrát počiarknúť, že NAKA, alebo teda OČTK, oni sa nemajú riadiť pri svojej činnosti politickou realitou. Hej, že ono to asi nejakým spôsobom ovplyvní voľby, ale nie je úlohou v NAKA. Im by to malo byť jedno. Presne tak. Oni majú byť v tomto slepí a hluchí a im vyšlo, že teraz to treba zadržať. Ja si chcem myslieť, že tak činia bez ohľadu na politickú realitu, že ju vôbec nezohľadňujú, neberú na vedomie. Tak k tomu pristupujem, aspoň dúfam, že to tak je. Na druhú stranu si myslím, že platí to, čo vravíš ty. Ja som si istý, že strašne veľa dobrých ľudí sa teraz akože potešilo, že ideme im po krku a, a tu máte a tak. Napokon snaží sa to tak rámcovať aj pán ich obhajca občan Para, ak sa nemýlim, on ich zástupuje, skoro všetkých týchto zaujímavých ľudí, ktorí sa to snažili rámcovať, takže je to súčasť predvolebného boja. No a ak to nejako zasahuje do predvolebného boja, tak ja si myslím, že skôr v prospech smeru, lebo to už sme videli mnohokrát, že ich naozaj tieto typy... Hm, trestných stíhaní a vlastne už aj odsúdených ľudí, veď vieme, že pán Kováčik je právoplatne odsúdený napríklad, že ich to nepoškodilo absolútne žiadnym spôsobom, čím opäť nechcem povedať, že teraz tých ľudí nebudeme súdiť, aby to náhodou nepomohlo smeru, no samozrejme, že nie, to má byť od toho neodvislé, ale úplne zrejme a viditeľné, že toto smeru neškodí, možno skôr naopak, že môžu budovať svoju verziu príbehu o tom, ako oni sú prenasledovaní silovými zložkami. E, áno. E, k tomuto ani nie je čo dodať. E, samozrejme, občan para musí hovoriť o tom, že je to namierené proti smeru na to, aby to mohlo fungovať v prospech smeru. Inak by to nefungovalo. Keby, keby povedal, že štát urobil, čo mal, tak, tak je to úplne dysfunkčná vec a, a nemajú ako využiť. Čiže toto mu ani nemám zázle, na jeho mieste by som trepal presne to isté, čo trepe on. E, strašne sme boli dnes temní a depresívni, aby som to chcel odľahčiť. No to som zvedavý. Lebo koloseum, mimochodom tam si, ak si bolo len v Koloseu a takmer nikde inde v Košiciach, je jasné, že si necítil žiadne napätie, lebo tak ako v Bratislave máme liberálnu kaviareň, v Košiciach máme liberálnu knajpu. A to je Koloseum. Tam si bol, že v úplnej bubline. Bol som aj v iných zariadeniach, ale predpokladám, že tiež takého skôr Ko bublinového koloseum typu. Koloseum je naozaj bublina a vlastne po tej mojej mudrovačke tam, sme sa dotkli aj témy medveďov našej obľúbenej a vznikla tam taká veľmi pekná e, téma do volebnej diskusie, ktorá by sa možno dala využiť, ktorá mi prišla veľmi zábavná. Ja by som naozaj aj divákov a posluchačov, nech nám tre treba aj píšu, že ako vidia oni riešenie. A môžu aj diváčky a poslucháči. Pozri sa, problém s medveďmi je, že sú premnožené. A ja som sa opýtal e, a zjavne som položil správnu otázku, či existujú aj homosexuálne medvede. A odpoveď bola, pardon, nie som biolog, ale niekto tam z tých divákov povedal, že áno, samozrejme, že homosexualita medzi medveďmi je raritná, ale vyskytuje sa. A otázka znie: Mali by sme strieľať teplé medvede? Le lebo sú teplé a tým pádom, akože poďme ich strieľať. Alebo by sme mali strieľať heterosexuálne medvede, lebo, to lebo sú tie, tie ktoré sa množia a nechať iba teplé medvede. Toto je celkom akože, lebo v rovine politiky je to veľmi zaujímavý problém, je, že budeme my teraz strieľať tie e, konzervatívne medvede s rodinnými hodnotami, e, sme rodina medvede, ale sa množia, alebo tie odporné LGBTI medvede, ktoré sa ale nemnožia a prirodzene vyhinú, toto je podľa mňa celkom zaujímavá otázka. Alebo niekto povedal, že a ešte môže byť aj medveď s medvedicou, mladými a tajomstvom. Do tejto debaty ja sa asi ťažko viem zapojiť. Naozaj nikdy som si neformoval názor na to, do akej miery viac alebo menej máme mať radí alebo neradí homosexuálne alebo heterosexuálne Ale medvede. Ale zrazu má téma medvede politický aspekt. Lebo sme tu hovorili o tom, že to je vlastne odborný problém a že je nezmysel ho ťahať do politiky. A pozri, ono to zrazu môže byť politické. Hodnotový problém dokonca. Rozumiem ti, ale neviem do toho vstúpiť. A ani na tejto žartovnej úrovni mne sa to naozaj... No, no dobré, odľahčiť som <laughs> chcel. podľa mňa už nám do, prichádza čas na dobrú správu. Môžeme. Ja, ja som si jednu nachystal. Ona sa teda ešte neudiala, tá, tá vec. Ale čo skoro sa udeje, je 11. august a to, ako vieme, už pár týždňov je deň, kedy sa začne nová sezóna Premier League. Bohužiaľ ešte v piatok nebude hrať priamo Liverpool, ale občania a občianky vydržia do nedele, kedy sa to stane. Ale už aj, aj keď nehrá Liverpool, ke, keď sa hrá Premier League, tak je svet naozaj oveľa, oveľa krajším miestom na život. Ja, ja som vydržal tých 7 alebo 8, či koľko bolo tých nekonečných týždňov možno aj viac dokonca. Bolo to náročné, ale už je to čakanie na konci. Ja mám teda inú dobrú správu, ktorá je čiastočne nejakým vysvetlením, lebo začína ma vyrušovať, že mnohí ľudia, a nielen mňa, ale viacerých komentátorov alebo pozorovateľov politiky, ktorí upozorňovali na to, kam sledujú konkrétne trendy v politike, začali nazývať, že apokalyptikmi, že my veštíme apokalypsu. To ty. E, áno, ja, nie ty. No, Hoci preto. teraz už v podstate aj ty e, si ju pripustil. Snažím sa pestovať nádej, ale... E, Takto, ja, ja by som len chcel povedať, že milí diváci a poslucháči... A Diváčky a poslucháčky. Apokalypsa je z definície koniec sveta. Všetci tu zomrieme. To nikto z nás nehovorí. Život tu bude existovať ďalej nikto nezomrie. My hovoríme o zmene. Nebude to zmena k lepšiemu pravdepodobne a ten život možno bude o niečo horší, ale aj na rúskom vidieku žijú ľudia. A tu ten život zase nebude horší ako na rúskom vidieku. Takže nebojte sa toho, aj po 30. septembri bude na Slovensku normálny život, nezomrieme tu, žiadna apokalypsa nejde a budúci, teda pokiaľ náhodou predsa, že sme sa pomýlili a bude apokalypsa, koniec sveta, takže pokiaľ nebude, tak na budúci piatok tu budeme opäť miešať depreso a mudrovať o politike. Dovidenia do počutia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.